Priatelia, vitajte pri sledovaní ďalšieho z mojich videí, v ktorom sa dnes dozviete to, ako môžete ušetriť až niekoľko 100 frankov mesačne, pokiaľ žijete vo Švajčiarsku. Toto video bude určené aj pre tých, ktorí vo Švajčiarsku už dlhodobo žijú, ale niektoré body z toho, čo poviem, sú určené skôr pre tých, ktorí sa do Švajčiarska dostali čerstvo a možno, že úplne až tak nevedia, ako sa k tomu a ako to tam funguje. Hej? Takže poďme na to. Bod číslo 1 je ricardo.ch. Cez túto stránku si viete kúpiť rôzne produkty od nábytku cez rôzneho spotrebného tovaru, rôzne špeciality. Fungujú tam aj tzv. Aukcie a vzhľadom na to, že vo Švajčiarsku sa byty prenajímajú väčšinou ako holobyty, tak je to vlastne dobrá stránka na to, kde si viete kúpiť lacno produkty, aj kvalitné produkty a nebude vás to stať toľko peňazí, koľko by to stálo priamo v obchode. Ako funguje táto stránka? Funguje to asi takým štýlom, že ako u nás Bazoš, niečo obdobné, a kde máte možnosť vlastne aj týchto aukcií. Niektoré produkty sú tam zverejnené, napríklad, ja neviem, máte tam vankúš za štartovaciu cenu, dajme tomu 5 frankov. Táto aukcia končí o týždeň v nedeľu, napríklad o 19. hodine. Ako som to robil ja? Nastavil som si budík na nedeľu na 18:55, 5 minút predtým, ako končí táto aukcia, a vlastne ponúkol som vyššiu hodnotu, ako bola aktuálna. Hej? Robil som to asi preto tak, lebo po čase, ako som si to vypozoroval, alebo ako som si to odpozoroval, tak algoritmus, alebo proste pokiaľ ste prihodili na túto ponuku skôr, napríklad, že dneska ste ju našli a končí sa až v nedeľu, a prihodíte tam už dneska napríklad 1, 2, 3, 5 frankov navyše, tak algoritmus to začne ponúkať viacerým a viacerým ľuďom a vtedy je pravdepodobnosť taká, že to dostanete za tú sumu, ktorú chcete, oveľa nižšia, ako keď si to vlastne odstopujete takýmto štýlom. Hej? Takže je to dobrá pomôcka, dajú sa tam kúpiť zaujímavé veci, ja som cez to nakúpil rôzne veci, či už nábytok, alebo proste všeličo možné. Pokiaľ vás moje videá zaujímajú a majú pre vás určitý prínos, pokiaľ súhlasíte s mojimi názormi alebo vám už akokoľvek moje videá pomohli, tak ma prosím neváhajte odmeniť cez super vďaku. Druhý bod v mojom rebríčku sú poplatky za bankové služby. Normálne stojí poplatok za bankové služby od 15, niekedy až do 30 frankov mesačne, kde treba dávať pozor vlastne na to, že pokiaľ máte banku, ktorá je kamenná, tieto poplatky sú tam väčšinou vyššie. Treba si hľadať nejakú internetovú banku alebo nejakú banku, ktorá ponúka tieto služby zadarmo. Je to napríklad Migros Bank, Juh alebo Radikant. Takže je takáto možnosť, že nebudete platiť mesačne za vedenie vášho účtu. Keď som ešte žil vo Švajčiarsku, tak mnohí ľudia okolo mňa platili neuveriteľné cifry za paušály a za všelijaké abos. Treba sa popozerať, kde je čo výhodné, kde sa čo oplatí. Vo Švajčiarsku viete platiť za mesačné abo od 9,95 až do nejakých 100 frankov mesačne. Záleží to vlastne od množstva dát, od volaní, od viazanosti. Hej. Pokiaľ ste vo Švajčiarsku nie natrvalo, ale ste tam len na určité kratší úsek, tak si nedávajte určite viazanosť. Ako náhle si dáte viazanosť na 2 roky a skončíte predtým, alebo teda odídete predtým zo Švajčiarska, ako vám táto viazanosť bude končiť, tak spravidla platíte zhruba 200 frankov pokutu. Napríklad Jalo má ponuku bez viazanosti, čiže toto je možno jeden z vhodných operátorov, ktorý by bol pre takých, ktorí tam nechcú byť dlhodobo. Napríklad Salt má momentálne ponuku za 26,95, neobmedzenie.
neobmedzené volania, internet plus volania do všetkých krajín Európskej únie. Sú rôzne ponuky, sú rôzni aj noví operátori, takže treba si to hlavne dobre v kľude popozerať. V dnešnej dobe to už nie je taký problém, aby si to človek vedel vyhľadať na internete. Bod číslo 4 z môjho rebríčka, zdravotné poistenie. Pokiaľ nie ste spokojní so svojím zdravotným poistením, môžete ho do 30. novembra zrušiť, kde je výpovedná lehota 1 mesiac. Vo Švajčiarsku máte strašne veľa firiem, ktoré sa zaoberajú zdravotným poistením, je ich zhruba 65 až 70, ak sa nemýlim, ktoré ponúkajú rôzne benefity pre svojich členov. Niekto nosí okuliare, tak dávajú príspevok na okuliare, na fitness centrum alebo na akupunktúru, čínsku medicínu, kde tento poplatok, ktorý mesačne musíte platiť, viete využiť, alebo z tohto poplatku viete využiť to, že vám preplatia, neviem, 200-300 frankov, dajme tomu, na okuliare, alebo vám zaplatia, neviem, 80% z akupunktúry alebo podobné záležitosti. Zdravotné poistenie vo Švajčiarsku funguje tak, už som sa k tomu vyjadroval aj v jednom videu, už som točil o tom jedno video, ktoré je trošku staršie, treba si ho pozrieť. Priemerné náklady na zdravotné poistenie vo Švajčiarsku sa pohybujú okolo 449 frankov mesačne, ktoré musíte platiť pre dospelých na 26 rokov. V porovnaní s rokom 2024 ide o nárast zhruba o 6%, takže je to dosť, to znamená, že zdravotné poistenie sa zvyšuje vo Švajčiarsku aktuálne. Čím nižšia spoluúčasť na danom výkone, tým vyššie poistné. Pri franchíze 1000 frankov zaplatíte v kantone Appenzeller najmenej 283,60 franku mesačne, kdežto v Ženeve sú tie mesačné poplatky najnižšie zhruba okolo 505 frankov mesačne. To znamená, že sa to líši od kantónu ku kantónu. Tým, že je tých zdravotných poisťovní strašne veľa, okolo 65 až 70, tak si môžete vybrať tú, ktorá vám dáva najlepšie benefity. Viete si to nastaviť podľa seba, aby vám to vyhovovalo. Budú vás samozrejme kontaktovať vždy pred koncom roka alebo k jeseni kontaktujú aj rôzni makléri, súkromné osoby a nahovárajú ich na poistenia. Pozrite si to všetko na internete, poporovnávajte si rôzne tieto krankenkasy, aby ste sa nenechali oklamať. Bod číslo 5. Aplikácia Too Good To Go. Poďme sa pozrieť, čo hovorí umelá inteligencia o tejto aplikácii. Too Good To Go je aplikácia a spoločnosť s poslaním bojovať proti plytvaniu potravinami, ktorá funguje ako svetový trh s prebytkom jedla. Obchodníci, reštaurácie, kaviarne, pekárne, obchody ponúkajú nezávadné, nepredajné jedlo za znížené ceny v tzv. Dobrovakoch. Zákazníci si potom tieto balíčky môžu vyzdvihnúť v stanovenom čase, čím získajú jedlo za výhodnú cenu a zároveň pomáhajú planéte znížením potravinového odpadu. Toto nám povedala umelá inteligencia a v praxi to funguje asi tak, že si stiahnete túto aplikáciu Too Good To Go do telefónu a napríklad dneska večer si objednám balíček, ktorý je k zajtrajšku. Viem, že zajtra končím v robote o 5 alebo o 6 a v pekárni majú za 5 frankov balíček na vyzdvihnutie od 6 do 7 hodiny večera, kedy zatvárajú a vtedy vám dajú za týchto 5 alebo 6 frankov proste tašku jedla z aktuálneho dňa, čo momentálne nepredali, ale už to nebudú môcť zajtra ponúkať ďalej k predaju. To znamená, že dostanete veľký chlieb, dostanete pečivo, rožky, bagety, obložené chlebíky, dostanete hocčo, čo už v druhom dni nemôžu predávať, ale nie je to pokazené. Týmto štýlom sa dá nakupovať v mesiarni, dá sa ísť týmto štýlom do reštaurácií. Viete to naplno využiť a naozaj tým viete ušetriť peniaze. Bod číslo 6. Nákupy v Nemecku. Aj keď sa to už neoplatí tak, ako sa to oplatilo niekedy dávnejšie, stále je to možnosť na ušetrenie zo pár frankov. Tí, ktorí bývate pri nemeckých hraniciach alebo nedaleko, tak sa vám to stále oplatí ísť na nejaké potraviny do Nemecka. Ak ste švajčiarsky občan nakupujúci v Nemecku, môžete v Nemecku nakúpiť tovar v hodnote maximálne 150 švajčiarskych frankov, to je aktuálne, čo je zhruba
160 eur na osobu a deň bez dane. Ak dôjde prekročeniu tejto hodnoty, budete musieť zaplatiť švajčiarsku DPH z celej hodnoty tovaru. Všimnite si tiež obmedzenia na určité výrobky, ako je alkohol, tabak a potraviny. Pri pokladni si nezabudnite vytlačiť Ausführschein, ktorý si necháte pri odchode z Nemecka potvrdiť na colnici. Pri najbližšom nákupe vám vlastne daň bude vrátená. Len musíte ísť do tej predajne, v ktorej ste nakupovali predtým. Samozrejme, uistite sa, že hodnota nákupu je vyššia ako 50 frankov alebo 50 eur, čo je minimálny limit na to, aby vám bola vrátená daň. Zubár na Slovensku. Pokiaľ žijete vo Švajčiarsku, určite viete, že tí zubári vo Švajčiarsku nie sú lacná záležitosť, kde vytrhnutie zuba stojí zhruba 800 frankov, čo je teda podľa mňa položka, ktorá je na hranici únosnosti. Takže ja som si riešil svoje veci vždycky na Slovensku, to znamená, že na Slovensku som mal svoju zubárku, ktorej som sa pravidelne objednával vždycky, keď som išiel na Slovensko, kde sa teda starala o môj chrup. To je veľmi dôležité, keď pôjdete vašej zubárke tuto na Slovensko, tak si nezabudnite pýtať vždycky bločky, doklady, ktoré si potom môžete stiahnuť z dane. Je to tiež nástroj k tomu, ako niečo ušetriť. Ďalší bod môjho rebríčka. Potraviny. Migros, Coop, drahé reťazce. Aldi, Denner, Lidl. Je to konkurencia, sú lacnejšie. Lidl kvalitatívne oveľa lepšie ako na Slovensku. Tým, že sa snažia, aby tam chodilo nakupovať čo najviac Švajčiarov, snažia sa robiť rôzne akcie, snažia sa ten tovar mať v lepšej kvalite, ako je napríklad na Slovensku. V Cope a v Migrose sa oplatí nakupovať hlavne teda v zľavách, pokiaľ idete na nákup k večeru. Sú tam rôzne akcie, kde sa oplatí si tiež nakúpiť určité produkty. Samozrejme pri návšteve týchto supermarketov treba využívať aj vernostné karty, kde sa vám vlastne pričítavajú body a viete na tom tiež, čo to ušetriť. Takže je to tiež jeden z typov na šetrenie. Výhodné cestovanie verejnou dopravou vo Švajčiarsku. Môžete si kúpiť tzv. Generál alebo GAčko, ktoré si viete kúpiť raz ročne a potom cestujete vlastne celý rok zadarmo. Toto GAčko stojí druhá trieda 3995 frankov a prvá trieda stojí 6520 frankov aktuálne. Dá sa to platiť aj mesačne, kde stojí mesačná abo druhej triedy 355 frankov a prvej triedy 565 frankov. Oplatí sa to pre tých ľudí, ktorí veľa cestujú, ktorí radi chodia aj na výlety, spoznávajú, pretože v tomto máte zahrnuté aj nejaké lístky, napríklad na lanovky alebo na nejakú plavbu loďou alebo proste rôzne takéto veci. Pozor, nie je to na všetko, treba sa vždy informovať popredu, aby ste vedeli. Ďalší spôsob je tzv. Halbtax. To je vlastne polovičná zľava, kde platíte základnú taxu, čo je 190 frankov. Keď si to kupujete už viac rokov po sebe, tak sa to znižuje na 170 frankov. Pre neplnoletých je to 120 frankov. Bod číslo 10. Nakupovanie vo všeobecnosti. Tento bod platí nielen vo Švajčiarsku, platí úplne na celom svete. Keď idete do obchodu, urobte si nákupný zoznam, urobte si zoznam toho, čo budete variť. Nekupujte impulzívne, nechoďte do obchodu hladní, aby ste čo najviac ušetrili. V zásade platí, čo doma nemáte, to nezjete. To je jedna vec, samozrejme pomôže to aj vašim kilogramom, ale aj peňaženke. A keď si spravíte zoznam a nakúpite si to, čo budete vlastne variť cez celý týždeň, tak nemáte potrebu ani chodiť, zhľadávať, kupovať nejaké iné veci, pretože viete presne, čo zjete. Takže to je taký typ odo mňa, ktorý platí vo všeobecnosti na každú krajinu. A posledný bod môjho rebríčka, nakupovanie starožitností vo Francúzsku. Pokiaľ bývate nedaleko Francúzska alebo si tam nájdete cestu, určite sa choďte pozrieť na nejaký starožitnícky trh, kde si nakúpite rôzne starožitnosti a doplnky do vášho interiéru, ktoré môžete brať aj ako investíciu, keďže časom hodnota stále stúpa. To by bolo asi všetko z mojej strany. Dúfam, že vám
a moje video niečo dá. Dúfam, že ste si prišli každý na svoje a samozrejme, pokiaľ vás moje video zaujalo, poprosím vás o super vďaku a vidíme sa pri ďalšom z mojich videí. Priatelia, ja vás pozdravujem.